Milí priatelia, je to len 10 dní, čo moji kolegovia pred úradom vlády zapálili zo sviečok veľké číslo 5 tisíc. Práve vtedy totiž počet obetí na COVID dosiahol na Slovensku toto smutné číslo. Chceli sme vtedy premiérovi pripomenúť formou, ktorá je jemu vlastná, že situácia je alarmujúca a mal by sa konečne spametať a začať konať. Žiaľ, Okrem pár infantilných statusov na Facebooku a medzinárodnej hamby počas návštevy u prezidenta Macrona, premiér neurobil vôbec nič. A výsledok tomu aj zodpovedá. Dnes má Slovensko už 6 tisíc obetí koronavírusu. A čo je ešte horšie, v počte mŕtvych za posledný týždeň sme sa v prepočte na milión obyvateľov stali najhoršou krajinou na svete. Najhoršou. Zo svetového premianta sme sa zmenili na svetového lúzra. Snáď každý človek na Slovensku si musí položiť otázku, kto je za tento pád zodpovedný. Pretože nejde už len o ten pád, ale o tie tisícky zbytočne stratených životov, ktoré ho sprevádzajú. A ja sa chcem vládnej koalície veľmi ľudsky spýtať. Pán predseda parlamentu, pán predseda vlády, páni ministri, a páni poslanci, dokedy chcete čakať? Koľko ľudí ešte musí na Slovensku umrieť, aby ste sa spametali a prišli s riešeniami, ktoré budú naozaj fungovať? Vy naozaj nevidíte, že ste vsadili na nesprávnu stratégiu a že vaša atómová zbraň v podobe celoplošného testovania nefunguje? Nie ako predseda opozičnej politickej strany, ale ako občan Slovenskej republiky vás chcem všetkých poprosiť. Spamätajte sa. Vy sami si budete do smrti vyčítať, že vinou vašej neschopnosti a neochoty priznať si chybu prišli o život tisíce vašich spoluobčanov. Slovensko v tejto situácii potrebuje dôveryhodnú a hlavne kompetentnú vládu, ktorá vie, čo má robiť a vie to ľuďom aj rozumne vysvetliť. Kým takúto vládu nemá, musia ľudia spraviť všetko preto, aby svoje zdravie a životy chránili sami. Milí priatelia, dávajte prosím na seba pozor. Zlyhávanie vlády neznamená, že by boli nesprávne všetky odporúčania, ktoré už mesiace počúvame. Naopak, ich dodržiavanie je veľmi, veľmi potrebné. Nozme rúška i respirátory, dezinfikujme si pravidelne ruky, udržiavajme potrebný odstup a nechodievajme naozaj nikde len v nevyhnutných prípadoch. A čo je dôležité, ak je to len trochu možné, choďme aj do prírody, nadýchať sa zdravého čerstvého vzduchu. Prejavom lásky voči našim starým rodičom a našim blízkym dnes nie je to, že ich osobne navštívime, ale naopak, že ich budeme chrániť pred infekciou a zabezpečíme im všetky životné potreby. Prajem vám v týchto ťažkých dňoch všetkým pevné zdravie, ale hlavne nádej že sa nám spoločne podarí vrátiť Slovensko späť z tejto nešťastnej cesty, na ktorú sa v posledných mesiacoch žiaľ vďaka našej vláde vydalo.